Tak čau, čertubáci, a vítajte u ďalšieho videa, ďalšej ochutnávky a tentokrát energiťákov na želanie môjho odoberateľa FIFA. Takže FIFO, pre teba táto ochutnávka energiťákov. Samozrejme, nevypijem ich všetky totálne úplne naraz, lebo to by ma odvarilo. No a takže ich poďme ochutnať. Dobre, nakúpil som nejaké energieťaky, nie všetky, čo existujú, hej. No ale tie, čo akurát mali v obchode a s cukrom, lebo bez cukru to ja nepijem. Ale ešte predtým, ako začneme, ja to viem, že tí mladí, čo sa dívate, tak dosť preferujete energieťaky. Ja tie si dám sem tam energieťak maximálne tak 1-2 za týždeň, hej. Takéto menšie, hej, keď väčší, tak 1-krát za týždeň. A prečo? Lebo energieťak je na obličky o mnoho zaťažujúci, ako kebyže vypijete pol litra vodky. Áno, počujete dobre, je to pre obličky dosť náročné. Keď ste mladí, dobre, ešte vám tie obličky lepšie pracujú ako nám starším, ale ono časom, nemusí to byť hneď, môže to byť aj o 10 rokov, môžete mať problémy s tými obličkami, takže pozor na tie energieťaky. Ja viem, že to chutí dobre, mne to tiež chutí, ja to je úplne perfektná chuť energieťakov, takže, ale hovorím, je to o mnoho horšie než alkohol, takže pozor na to, že nepreháňať to s tým. A hlavne keď to miešate s alkoholickým nápojom, je to ešte horšie pre tie obličky. Takže, nakúpil som také lacnejšie, nakúpil som Monstery. Red Bull som nekupoval, lebo Red Bull sa mi zdá taký hento ako nič. Aj kolový som radšej nekupoval, lebo som sa dopočul, že Coca-Cola má dosť problémy s tým, že keď náhodou je akože na stole nejaká kolová, to ako Coca-Cola fľaša alebo niečo Coca-Colové, tak a prídu na to, tak môžu poslať ček za to, že nevyžiadaná reklama, hej, akože, a ja aj nebudem platiť. Takže na kolu sa vykašleme, nie? Kúpil som nejaké Kleberové, ináč Kleber som si všimol, že majú aj nejaké nové, neviem, či to je nové teraz, ale ako nevidel som to. Černicové, či Keriony, hento ako, potom tu máme nejakého Maximala Up, normálny energetic Clever, potom Full Speed Energy Drink, je aj bez cukru, ale hovorím, že s cukrom, Up a ešte energetic jablko škorica, na to som zvedavý, hej. Dobre, Monstery si potom pozrieme, ináč na Monsteroch sa mi ľúbia tie plechovky, že dávajú si zaležať aj na tých plechovkách, takže a najviac sa mi ľúbi táto normálne taká grifovaná, že normálne cítite, aká je, ježišmaria, krásna. Možno si aj vystavím toto za seba niekde nejako takto, uvidíme. No a takýto maličký poháričkik, maliček, malý pohárik máš a furt nedolievaš. Dobre, takže poďme sa pustiť do toho ten čučerenkový kler. Ináč potom z plechovky, inak to robíte aj s konzervami, alebo keď niečo otvoríte, konzervy, plechovky, tak nie dlho to tam nechávať. Ja keďže to nevypijem celé, tak si to prelejem do plastových fľaší a dám do chladničky, takže asi tak, lebo keď to otvoríte, tak to uvoľňuje nejaké blbosti, ktoré nie sú tiež ešte dobré. Takže ochutnáme túto Kleberovú černicu, či kera ona to je. Vonia dobre, priťah žetiskuje. Ten buket. Nezabudnite, maliček hore, hej, maliček hore. Není ti to zle. Je tam dosť intenzívna tá chuť.
samozrejme, by som povedal, že dosť akože umelá, hej. Takže, a hlavne cukor, hej, ako, pri mojej práci to je, sa stratí, lebo ja mám dosť fyzicky náročnú prácu a keď si dám energie, tak ja tú energiu spálim rýchlo. Dobre, teraz poďme ten UP, originál, energy drink, kofeín a taurín, maximál G. Ty kokso, normálne bude mať preťaženie G, normálne ma to šľahne o zem. Tiež farba dobrá. Vôňa sladká, pripomína mi to energický nápoj. Zaujímavá chuť, je to ako... To sa týka... Čiže, tento klasický klever poznám, hej? A taká nejaká... Trošku... Nejaké by sa to odlišilo, neviem presne v čom. Ale tá chuť... Ale dobrá chuť. Veľmi dobrá chuť. Väčšinou sú aj tak tie energieťaky na jedno kopito, len tam ide o tú sladkosť, hej? A možno aj o tú sýtosť. A vlastne keď sú ochutené, že nejaké takéto ináč, na toto sa teším, na to jablko so škoricou. Tak... Ináč tuto... Inak niekedy bývajú také farebné bodky dole na energieťákoch. Toto akorát momentálne není, to je väčšinou sladkosť toho energieťaku. Keď si to kupujete, tak to možno nejako extra nepostrehnete, ale tak klasický kleverový energy drink poznám určite. Je tam, neviem, keby nejaká kyslosť, že to je tam trošku iná ako pri tomto. Hej. Je tam cítiť ten rozdiel. Že možno takto, keď si to kupujete sem tam, hej, tak to tak nepostrehnete, ale toto je ako keby také viacej kyslosti. Ja ináč kyslé mám rád. A to je... Takže tie kleverové, tak ako, neviem, či tam dávajú aj nejakú tú fruktóze, sirup, kofeín, guse, áno, citrón, áno, citrónová kyslosť, preto mi to tak chutí, ja mám rád citróny, je to, je tam citrónová kyslosť, áno, presne. A výborné to ako, ten kleverový mám strašne rád. By som povedal, že viacej aj než Red Bull. A je než vlastnejší. Počkaj. Toto mi je tu viac menej, by som povedal, že tieto dva sú rovnaké. Poďme skúsiť ten kleverový. To je nová receptúra, ináč aj toto by... Toto je asi stará receptúra, lebo to tam není, ale nová receptúra, ty kokso. Normálne... Jablko, škorica, keď som to zbadal, normálne ma to odvalilo. Ešte, ináč to som prvýkrát videl ako v obchode, ako nová receptúra. O tomto som nevedel. Ale toto je nové, hej? Takže máte... ochutnávku... nového produktu vlastne, od Cleveru. Nové chutie. Tak, ale ako fakt to aj tak vonia, tyko. Cíti tam. Normálne. Jaké by ste si dali ten jablkovú šťavu so škoricou. Presne. Tá chuť. Tá chuť tam je. No,
Výborný. Perfektný, odporúčam. Tento odporúčam, není to žiadna platená reklama, ale tento. Vyskúšajte ho, ty kokso, ako fakt, ja si je dám ešte. Tento asi vypijem ešte dneska. Dobre. Dobre, poďme sa pozrieť na tie monstery. Bude zo mňa monster, ale fakt tie plechovky chvalím dizajnera ako ich firmy. Lebo toto je ako fakt, každý vlastne druh energieťaku má vlastnú plechovku, vlastnú farbu. Nejaké rehydráty, TPH Energy, plus Energy. A to je píč, čaj? Píč je broskyňa, nie broskyňa, áno, broskyňa. Z čajového extraktu, no poďme vyskúšať. Farbu prakticky majú tieto energiaťaky rovnakú, hej. Sice tento je trošku taký kalnejší, ako napríklad tento. Ale to možno... Ty kokso, a ten čaj tam cíti, vážne tam cíti ten čaj, ty kokso, normálne. Tento som ináč nemal, tento som mal, viem. Počkaj. Neviem, tento som mal určite. A tento som... To som nemal. Myslím, že som dal ešte jeden od Monsteru. Myslím, že je viacej ako týchto 5. Nie som si istý. Ty kokso, ale... Vážne, ak si kúpite ten nádobý čaj, normálny, presne, aj tú broskyňu tam cítiť, broskyňový nádobý čaj, ty kokso. Ešte z Energy. Wow, chválim Monster, vážne tá chuť tam veľmi dobre. Toto by mal byť klasický energieťak, bez nejakej príchuti. Madame de Pompadour. Energieťak. A toto je s B vitamínom. Počkaj. Guarana. Guarana. Počkaj, taurín. Elkantin? Či? To neviem, čo je to, ale... Guana, áno, Guana, počkaj. Viem, že z Ace Ventura z toho filmu Guano boli netopiere hovienka. Dúfam, že nepiem netopiere hovienka. A gerej tak kutia. No. Tento bielý Energy Drink Ultra, ty kokso, ja nezaspím. Normálne. O, jaká. Tak toto má bielú farbu normálne. Zeruk. 0 kalórií. A to som si kúpil bez cukru, ty kokso. Zero cukier, takže 0 cukru. Jaký ultra beast. Citrónovo to ohodnáme. Dobre ti to je, ty kokso, aj bez cukru. Fakt dobre. Veľmi dobre. Chváľujem zoro, dobre. Monster, toto je tea lemon energy. Tuto máme lemon, tu sme mali peach. Tu máme limón. A
jedno, to je vlastne citrón. Mek citrón, wow, toto je tiež také malšie. Zaujímavé. No, ochutnáme. Citrón, normálne citrónový tej čaj. Ja by som tam dal trošku tej citrónovej šťavy, tú intenzitu, tu by som trošku zvýšil. Ale ináč môže byť. Dobre, toto máme tu také mexické, yeah! Normálne Monster Energy Drinky. Juicy. Inosit plus B vitamín. L-carnitin a taurin. In Mexico! To je nejaký mexickú kostričky. Pekné to je. Tak. Hola Mexico. Mal by som si teda... Pardon. Stáva sa mi to malokedy v spoločnosti. A nevystrihnem to, nie. Poďme to ochutnať. Veľmi dobre, veľmi... Veľmi dobre. Mango loco. Oh, mango. Mango italiano. Ja viem, že to je niečo iné, že to je mambo, ale mango. Mango Mexico, yeah. Dobre. Tak aby to nebolo dlhé, lebo moc energie ďakujú. Ja už mám asi moc energie. Neviem, asi pôjdem spať, alebo neviem čo. Asi pôjdem susedov umpratať celý byt. Ale najprv by som mal začať u seba. Takže... Ja idem upratovať. Vy si pozrite ďalšie moje video, ktoré ste ešte nevideli. Nezabudnite to like, ak ste tu noví, tak odber. A nezabudnite ma odporučiť nejakým známym kamarátom, spolužiakom, učiteľkám, proste školníkovi, všetkým. Proste nech nás je čo najviac. Takže ďakujem vám, že ste taký super, že lajkujete, komentujete, zdieľate a odporúčate. Čau, čau.